Čo prinieslo Renault na tento ročný autosalón? V prvom rade elektrizujúci novinku Renault Zoe. Je to vlastne premiéra bratislavského autosalónu a uvedenie elektrického vozidla Renault na slovenský trh. Zoe uvádzame v dvoch variantách s 200-kilometrovým dojazdom alebo až 400-kilometrovým dojazdom, čo je absolútna premiéra a je to vozidlo, ktoré je momentálne z masovo dostupných s najväčším dojazdom. Takže teší nás, že Slovensko bude mať najúspešnejší model európskeho elektrického auta k dispozícii práve od dnešného dňa. Ďalšou novinkou, tak ako máte možnosť vidieť za mnou, je nový Renault Koleos, ktorého sme priniesli tak trošku v predstihu, lebo plánujeme vlastne uvedenie na trh, dá sa povedať, až v druhej polovici roka, ale už taký malý teasing toho, čo naši zákazníci môžu čakať, sa práve objavil až tu. Zároveň máme predstavený práve tu na autosalone aj Renault Captur fáze 2, ktorý je vynovený, ktorý prináša bohatšie vybavenie, krajšie dizajnové a exteriérové prvky a dúfame, že tak ako aj predchádzajúca fáza bude aj tento Captur tešiť nových zákazníkov. A z ďalších autosalonových premiér môžem spomenúť Renault Grand Scenic, rodinné vozidlo, ktoré sme uvádzali na začiatku tohto roka a ktoré vlastne prvýkrát predstavujeme na autosalone práve tu v Inchebe v Bratislave. Grand Scenic môžete mať až v 7-miestnej variante. Je to vždy a vždy to aj bolo rodinné vozidlo. Grand Scenic je k dispozícii aj v takom kratšom provedení, takže vlastne si zákazník vie kúpiť ako krátky Scenic, tak aj dlhší Grand Scenic až v 7-miestnom prevedení. Ďalej tu zákazníci uvidia Clio, GT-Line, Kadjar, Night and Day limitovanú sériu, Megane Grand Coupé v krásnej bielej farbe, Megane GT Grand Tour v dieslovej variante a v neposlednom rade sa veľmi tešíme na všetkých záujemcov značky, ktorí si tu môžu robiť krásnu fotku a spomienku z autosalonu. Stačí, ak je navštíva stánok Renault. Takže značka Škoda na letošním bratislavském autosalonu slaví takový, řekl bych, rekord, protože představujeme rekordní počet novinek, kterých je celkem 7. Asi nejdůležitější nebo nejžádanější novinkou bude nový model SUV Kodiaq, který jsme kromě standardního provedení přivezli i v top verzi Scout, i s troškou přírody, kterou vidíte za mnou. Co se týká dalších novinek, tak máme úplně inovovanou Octavii ve dvou provedeních RS a outdoorovém Scout a máme faceliftovanou řadu Rapid Spaceback a Rapid Limuzína a kromě toho i naše nejmenší Citygo, což je městský automobil, velice přitažlivý a účinný do řekl bych, dnešních přeplněných měst. Co se týká modelů Fabia Kombi, Rapid a Rapid Spaceback, tyto auta nabízíme, nebo tyto modely nabízíme včetně novinky našeho nového 1-litrového motoru TSI. A pro všechny zájemce nebo pro všechny zákazníky, kteří si objednají tento model v následujících dnech, platí speciální turbobonus 500 euro a další zákaznické výhody až do výše 2850 euro, včetně 5-leté garance, 5-leté záruky. Takže myslím si, že na bratislavském autosalonu si všichni příznivci značky Škoda najdou to své a protože jsme značkou nejenom pro, řekl bych, dospělé, ale jsme značky pro všechny věkové skupiny, tak nabízíme něco i pro ty naše nejmenší motoristy, zábavní koutek na Škoda stánku, takže jste všichni srdečně vítani, pojďte se na nás podívat a věřím, že si to užijete u nás tak jako každý rok. Značka Peugeot má na autosalóne dve slovenské premiéry, je to Peugeot 5008 a Peugeot 301. A v podstate poprvýkrát sa otvárajú pre širokú verejnosť objednávky pre nový Peugeot 5008. A v podstate tu má celú škálu
osobných a na vonkajšej ploche užitkový vozidiel a návštevníci majú k dispozícii aj testovacie centrum, kde okrem iných modelov máme aj vlastne najdôležitejší model nášho autosalónu a to je auto roka, európske auto roka Peugeot 3008, ktorý je aj na stánku v interiéri, ako aj pripravený pre návštevníkov na testovacie jazdy. Opel na letošní autosalón přivezl, vzhledem k tomu, že skutečně máme letos velmi bohatý rok na novinky, tak přinejmenším tři, ty nejvýraznější, které v tomto okamžiku vlastně uvádíme na trh, jsou tady k vidění. Jsou to dvě karosářské verze Insignie, jednak ten takzvaný Grand Sport, to je ten liftback, a Sport Tourer neboli Kombík. A potom ještě vzadu na stánku máme našeho úplně nového Crosslanda X, kterým vlastně vstupujeme, dá se říct, do nového segmentu crossoverů, takže pro nás také samozřejmě velmi důležitá novinka, vzhledem k tomu, že to je segment, který se na evropském i slovenském trhu velmi významně rozvíjí. Dobře, takže Dacia. Na bratislavskom autosalone, čo sa týka modelov Dacia, tak uvádzame vlastne limitovanú sériu Open, ktorá sa týka celého modelového radu. Na podporu tejto limitovanej série máme práve súťaž pre záujemcov, ktorí pokiaľ zahlasujú na stránkach Dacia, tak sa môžu zaregistrovať do súťaže o Dacia Sandero ako hlavnú výhru. V rámci autosalonu môžu vidieť takmer všetky modely Dacia, či už benzínových alebo v dieselových motorizáciách, v rôznych stupňoch výbavy, alebo aj Daciu s pohonom LPG, prípadne je tu vystavený aj Duster s pohonom 4x4. Honda tuto jar prináša na slovenský trh nový 5-dverový Civic, ktorý už je v predaji od marca. A bratislavským autosalónom premiérujeme a teda prinášame slovenskému motoristovi aj štvordverovú verziu Honda Civic Sedan, ktorá je teda tu na predstavená. No a ako čerešničku na torte máme vystavenú v pavilóne B-Stred aj supersportový model Honda NSX. Takže pozývame všetkých návštevníkov.